účast v jazde zručnosti. Číslo 7 je pripravený. Takže tu sa začína. Pripomínam, nejdeme na čas. Dôležité je sústrediť sa a zvládnuť jazdu zručnosti. Takže štart. Môžete povzbudzovať alebo poradiť, ako to zvládnuť, aby kopky nespadli. Tak, myslím, že zatiaľ to zvláda. Možno šťastná sedmička. Šťastná sedmička, tak snáď áno, uvidíme, ako to porodcovia uvidia, ako to zhodnotia. Takže, z ktorého roku je táto java? 1963. 63, takže má na krku už teda pekných pár rokov a stále je spoľahlivá? No, viac menej, hej. Vy ste jej majiteľom? Hej. A prečo taký mladý muž a taká stará motorka? No, to som podedil. To je od novoty v rodine. Ja to chválim, pochváľte aj vašu rodinu, takto to má vyzerať. Rodinné klenoty sa majú dediť a starať sa o ne. Ďakujem pekne. To bol súťažiaci s číslom 7. Poďme na osmičku, nech sa páči. Aj v krásnych dobových tesilákoch. Takže, tuto začíname. Mladý muž, ak môžete trošku... Takže, štart. Môžete vyraziť na svoju jazdu zručnosti. Započula som, že babeta išla do sveta. To by som možno aj ja zvládla na také jazdy. Určite. To bolo hlavne pre dámy. Koštruované. Mám taký pocit, ale že sa v dnešnej dobe už zase tak trošku vraciame k tomu, čo bolo kedysi, lebo bicykle sa pomaly začínajú podobať zase na bobety. Áno, to radí, keď bicykel má nejaký pomocný motorček, aby sme nemuseli toľko šlapať. Tak idem sa opýtať aj tu, tohto súťažiaceho. Ako sa vám išlo? Vynikajúce sa. Bolo to ťažké? Viete čo, ani nie. Tréning predtým nejaký bol? Viete čo, musím sa priznať, bol, ale iba taký odničom vlastne. A posledná otázka, z ktorého roku je táto babeta? Je to babeta M228 z roku 1971 z prvej série výroby. Super! Tento vedomostný kvíz dopadol na jednotku, ďakujem. Môžete si ísť oddychnúť a ideme na deviatku. Krásne nám to odsýpa. Štart! Nech sa páči, dráha je určená ďalšiemu pretekárovi v jazde zručnosti. Za celým to ide krásne. Tak som to zakrikla zase, takže nebudeme už hodnotiť. No nie je to jednoduché naozaj udržať rovnováhu. Keby si to vyskúšal hocikto z nás, možno by prišiel na to isté. No, tak ako to bolo? No, nič moc. Čo bol problém, jazdcovi alebo motocykli? Jazdcovi, no. Takže motocykel tento je spoľahlivý, z ktorého je roku? 69. Krásny starý kúsok, vyzerá nádherne, modrá farba, moja obľúbená. Nech sa páči, môžete si ísť oddychnúť. Ďakujeme, poďme na desiatku.